Naskladnili sme nový set TCG Lorcany Shimmering Skies, ktorý je ladený viac farebne, na rozdiel od Uršuly, ktorá bola ladená do podsvetia. Tento set by mal zdôrazňovať to, čo je v názve, to znamená Skies, obloha, a tým pádom tie karty aj celý ten vizuál by mal byť farebnejší. Toto sú 3 vizuály boostrov, ktoré sa nachádzajú. Vidíme Mauiho, Donalda a Fanelu von Schwetz, ktorá je zároveň aj nový charakter v tejto hre. Na ukážku vám otvoríme 2 prvé boostre z tejto edície, ktoré u nás pristáli. Ako môžete vidieť, nachádzajú sa tu nové gedové karty, ktoré sú tiež veľmi zaujímavo spracované. Vidíte, že prišli nové arty, veľa starých charakterov ostalo, čo je úplne samozrejme, aby hra fungovala, ale dostali nové ability, nové útoky a všetko, čo k tomu patrí. Sú tu nové charaktery, ktoré si budeme odhalovať ďalším otváraním balíkov. Novinkou sú, ako som už spomínal, enchant karty, ktoré majú nový vizuál, sú krajšie, vyzerajú tzv. Full artovo. Za mňa Lorcana robí veľmi dobrú prácu a ja sa z toho teším. Nakupujte na našom e-shope dazzle.sk alebo príďte nám na predajňu. Samozrejme vám radi aj túto edíciu otvoríme na našom Rip and Chip streame každú stredu o 20:00 na YouTube dazzle.sk. Ďakujeme za pozornosť a lúčime sa s vami. Čaute. Toť způsob náš.